Každý z nás má takého kamaráta, alebo mal, ktorý hulí trávu, ktorý hulí marihuanu. A ja si pamätám, že... A raz... už si stratený. No nič. Už sme, nie, kedysi dávno, hypoteticky, aha, sme raz išli von spolu a on mi sadol do auta a hneď si akože ubalil a hneď si dal. A hneď na to nás zastavila policajná hliadka. A on v totálnom strese iba tak to otvoril, okienko, akože máme elektrické, ale vizuálne toto lepšie vyzerá, dal dole okienko a iba tak zakričal, že prepáčte pán marihuana, ja som nefajčil žiadneho policajta. Takže. No tak... Čo je asi pravda. Ale vieš čo, že dezorientovaný nemusí byť vždy taký, ktorý užíva teda marihuanu. Samozrejme. Jeden taký dezorientovaný, jedného dezorientovaného manželka poslala, aby na Vianoce kúpil jeden meter dlhú borovicu a vrátil sa, doniesol jeden liter borovičky. Tak dezorientovaný. Ten vôbec nebol dezorientovaný. Ten bol dobre orientovaný. Ten bol dobre orientovaný. Je to, neviem, či to môžem takto hovoriť, ale my sme raz s Miškom išli po koľajniciach. Dneska ti ide to. Áno, tak ale musím to povedať, to išli sme, ale nebudem na hovoriť. Na tradičné prechádzky. Áno, tak sme išli po koľajnici. Teraz sme si spomenul, že niečo sme museli tým pádom, my toto, nejaké účinky to musí mať, lebo ideme. A ja tak hovorím tomu Mišovi, že počúvaj, že tie schody nemajú konca kraja. A Mišo na mňa pozeral, čo, srať schody, ale to zabradlie mohli vyššie urobiť. Čiže... Je funny. Krásny. A ste šli hore alebo dole? Vtip na túto dole tému existuje, že chlapík v takom miernom rauši hovorí tomu druhému svojmu kamarátovi, počúvaj sa, prečo si tento môj doktor, čo ten povedal? Povedal mi, že mám vysadiť trávu teraz vo februári.